Takže čaute ľudia, vítajte u môjho ďalšieho videjka. Dneska to bude videjko so Showmanom a bude to z minihry názvom Murder Mystery 2. Pozdrav. OK, to troška pisklavý pozdrav. OK. A táto minihra je o tom, že proste niečo ako to, čo začal Showman s funny momentom, a akurát, že tu ste proste ľudia a máte proste zbraňa a není proste rozpoznať, čo ste. A zo začiatku si môžete vybrať, čo ste. Ja som teraz šerif a Showman môže byť teraz ten murder a môže všetkých zabíjať. A ja mám teraz zbraň a mám za... nie, to nemusím vysvetliť. Takže v tejto minii nechajme. Dobre. V tejto minii ide o to, že vlastne ste rozdelení do... Stiši to, kamo. To je copyrightov. No. Dobre, takže v tejto ide o to, že sa vlastne rozdelíte do dvoch tímov. Buď ste dobrí alebo zlí. Dobrí sú tí šerifovia a inocienti a zlí sú tí, teda zlí sú murdery, vlastne je to iba jeden murder. Šerif je tiež jeden a ostatní sú inocienti. A dobre. A murder vlastne má nožík a šerif je vlastne Nido, takže on má vlastne ten revolver vlastne. A úloha murdera je zabiť vlastne všetkých a úloha šerifa je vlastne zistiť, kto je ten murder a zabiť ho. No a úloha inocienta je proste skryť sa dakde a keby náhodou niekto zistil, kto je on murder a skypoval by s tým šerifom, tak by proste mu to mal za úlohu povedať, že kto je to a nech zabije. Takže je to také, že môžeme aj my byť murdery alebo tak a môžeme to tajiť a nemusí sa to niekto dozvedieť. Takže tak, také vysvetlenie. A celé video už som ticho, lebo som teraz povedal milióne o nich jedna raz. OK, v mojom videu máš hlavnú reč. A by the way, ešte sa tu dajú kupovať kejsky, v ktorých dokážete otvárať nejaké skiny na nožiky alebo na revolver. Ale samozrejme je to podobné ako na CS-ku, takže klasika. Vždycky no a je to za tých 50 coinov, ktoré máte voľne po mape, no a môžete nazbierať najviac 10 celé hej, takže... Môžeš aj viacej, môžeš si kúpiť upgrade na storage. A to stojí Robuxy. To stojí Robuxy. To je taký typek. Neviem prečo, jak som to hral pred takým mesiacom, tak oni sa furt každý báli tých typkov, no a teraz nič. Proste, mne to príde podozrivé. Až moc podozrivé. Moc podozrivé, to až... Ale ja sa ťa bojím, ty vyzeráš nevinne, ty vyzeráš moc nevinne. Choď preč. Go out. Go out. Dobre. Idem sa schovať na toto. Už by som ťa dávno zabil, tak čo chceš. Nie, ty vždycky tak na konci spravíš, že zabiješ ma. Ja to poznám. Ja ťa moc dobre... Ja vás prečo nezatiaľ. Počkaj, ty podľa mňa aj za tými dverami. Veď si to odscrollni. Ale nie, vlastne nie, lebo to by už zomrel. To je typek. Ja som myslel, že myslíš toho panduláka. Hej, on si... Ale toto je asi free, lebo on má úplne ten začiatočný a má nejakého pandulaka. To je asi free potom. Nie, to asi nie. To musí Robuxy. Podľa mňa to je typek, ktorý dostal začiatočný skiny, kúpil si Robuxy alebo cez Robux generátor, pretože my to nepoužívame Robux generátor. Takže cesta si nejaký... Čo máš za epickú zbraň? Čo máš za epickú pištol? Počkej, stoj. A ty máš úplne epickú... Ja som dropnul TRR, aj ten nožík RR. Jo, takže teraz sme teraz vyhrali a presne neviem, kto je nevedel som, kto je teraz inocient. A ja som nevedela nikto murder. On to bol ten, on s tým pandulákom, to bol on. Nie, aha, nie, to bol ten, vieš, kto to bol? To bol ten Afker, čo bol vedľa nás, tady, čo sme išli s tým. Aha, lebo nikoho nezabil. Takže teraz sme hrali troška s Afkerom. A teraz, keď si teraz dáte shop, tak tu máte, ja mám teraz 90 coinov a ja si tu môžem kúpiť nejaké veci. Takže... Ja mám 25, tak si kúp kejsku. A teraz ja tu teraz do videa otvorím si kejsku a teraz, je to samozrejme jak na CS-ku. A teraz mi tu môže padnúť nožík, alebo niečo také proste. A teraz sa mi to akurát začala hra, ale padol mi vlaký nožík. Aha, tak ja som dostal drevený nožík. Aha, to je pekné. On to má Marek. Vlaký lock knife, čo to bolo. Ja neviem, čo som. Takže ja som teraz inocent, takže nemám ani zbraň, ani pištol, ja sa te bojím, choď preč. Ale poď za mnou. Kde si? Nie, ty si moc podozrivý.
Ja ste bojím. Zbieram kone, Ježiš. idem preč. Tam je murder. Hej, dúfam, že to nie je znova ten afker, ale to asi... Aha, Oni ho asi zabili. no dobre. A vlastne keď zabije šerif Murdera, tak vlastne sa Áno. automaticky hra skončí. Takže Kámo, ja už som si myslel, Aj že ešte ja to mám ty. dneska natočím video. To je jedno, to potom natočíme. Ja Ja mám mám ešte... video, zase budeš ty rozprávať stále. Mohli by sme No. natočiť UHC rany by the way potom. Ale čak to by sme mohli natočiť z obidvoch pohľadov, aby bolo pre obidvoch. Áno, by to bolo také. Ale neviem, či mi to pošleš na Skype. Stiahni si TS-ko na komp a skúsiš mi to testo. Vlastne cez TS-ko to povie. Ja TS-ko mám, lenže je to trocha nubácké, lenže ja s TS-kom neviem absolútne robiť. To vážne? TS-ko nevíš? Ty si nikdy nemal TS-ko? Nie, ja som si ho iba stiahol kvôli tomu, aby som mohol na World of Tanks Sheriffson. mať toto, aby som mohol byť v klane. Dobre, ale... Stoj, lebo strelím. Dobre. Stoj! Jo! Ty si slúbil sa to vedel! Aj, ku. Ja som to vedel, lebo ty proste... Ty si hrozne išiel ku mne a ja som mal zbraň, ešte že som bol šerif, ja by si ho zableskol. 5 sekúnd. Hej, typkovia sú v tej miestnosti. Nehovor mi to, to je moc nubacké. Sú proste v miestnosti. Podľa toho zvuku ich nájdeš. No samozrejme, ja nemám zapaté zvuky, lebo ja natáčam cez sluchatka zvuk a som... Oni tu majú zbraň? Ježiš, Kristia, som lakol toho debilu. To, nie, on ma zabil! Ale veď ja som rýchlejšie vyťahol nožík ako on. To je A jedno. ty si ma nechal len zbierať. Ale obidva zhebli sme, takže nikto nevyhral. Ale Vyhrali, no. ja si teraz môžem treba zobrať waypoints a ja si tu kúpim ďalšiu kejsku a otvorím ďalšiu kejsku do videa a prosím, nech mi padne niečo dobré. Jo, stoj! Nie, prosím! Jo, to si robíš srandu. Inventory? Čo? Ako si to zapnem? Už sa mi to zapalo? Jo. Keď je to také modré, tak to je rare? No, tak je to ale to nepáči sa mi, ale je to rare proste. To je taký, Je to dobré. hej, to je taký jak z tých oných. Ježiš, ako sa to volá? Je tá páska, keď majú, vieš, keď sa niečo stáva proste, tak tam je takáto páska. Ja sa ťa bojím, choď preč. Nie, nie, zachráň ma. Nie, ja som sa bugol. Ty si určite murder, ty ma zabiješ, prosím. Ty si ma hodil z rozchodov. Tak vypadni. Idď. Jo. Ty ma nikdy nenájdeš. Však ale ja som není murder. Určite. Tak poď do toho testeru. Kde si? V tej strede, v tej miestnosti. Poď do toho testeru. No som v nej. A prejdi cez No ňu. prejdi cez to. No, prejdi, no. Už si, ja som ťa nevidel, že by si prešiel. Musíš prejsť. A poď ty. No, dobre. No, ale prečo by som mala ísť ja? Ježiš, kámo, ty si murder. Dobre, tak idem pozeraj. Ja už som zdrhol, ja sa ťa bojím. Nie, však pozeraj, bože, veď sa pozri, potom povieme spolu. Ale ja už som zdrhol. Prepáč. Dávaj, poď tam naspäť. Áno, a ty cez to prejdeš a hitneš ma rovno. Nie, však pôjdeš zadu tej miestnosti, víš čo. No. Poď cez to a ja cez to prejdem. Nie, choď tam. Aha, okej. Ale tak ti zdrhnem, lebo vyzeráš moc podozrivo. Ale ja som Kámo, ďalej, v tejto miestnosti bolo úplne strašne veľa coinov. Ja som si na tejto miestnosti získal asi tak 5 coinov naraz. Prvá 10 no? Ja som vždycky mal takú taktiku, že ja som vždycky stal pred týmito dvermi a keď išiel niekto z jednej strany, tak vždycky som išiel na tú druhú. Je to, kámo, je to tento kudový. Není to, ten prešiel cez ten tester. Ten jeden prešiel cez ten tester. Ani ten žltý to nie je. Hej, hen to bude, lebo oni všetci už tohto som videl prejsť cez tester, aj tohto. A tu som ešte nevidel prejsť cez tester, takže ja by som asi išiel preč. A tento šerif, to je dobré. Do prdele, to je debil, ja som sa nakúbil. Nahlas zvuk, to je debil. Nenadávaj. Hej, kamo, tu je niekto. Ale taký čudný, taký nepekný.
Nepáči sa mi. Ináč tu máš veľa coinov. Niekto ho zabil. Počkaj, niekto totiž... Ježiš, To tu ale baba. to je, kamo, ja za nimi. Je tu baba s modrým nožikom zdrá, ona je v tej miestnosti, s tým testerom, akože. Aha. Ja ťa spektatujem, a ty si mŕtvý. Ja som není mŕtvý. Nie, Hej, už kámo, to vidím, a tak ale- on je tu, ja, vieš, ja som žil. Hej, ale vieš, ak očuje, ten mal ešte ľahký, ešte lepší tu je nožik, lebo ten je fialový a fialová je lepšia. Určite. Taký Ice Dragon. Už ešte 11 coinov, ešte 2 hry musíme minimálne dať. Ok, ale neviem, koľko nahrávam. Neviem, koľko nahrávam. Hej, kámo, ty v mojom videu hovoríš proste normálne viac ako ja. No, tak teraz som už ticho ešte. Ale nie tak, dúfam, že budem inocient, lebo ma to palce. A to je dobrá mapa. Dobre, inocient, kamo, čo si ty? Hm? Čo? Kamo, ty si murder. Kamo, ja ti verím. A kde som murder? Kde si? Tam v tej spodnej miestnosti, ale ja ti neverím ani... No jasne, a ty chceš vedieť, kde som, aby si ma zabil, že? Ja Ja som, nepreč. ja som v tej spodnej miestnosti. Kamo, tam už sa stala vražda, tam už je vražda, ja idem preč. Ale to som nebol ja. Kamo, Nie. ja som bol teraz v tej spodnej miestnosti, ja som ťa tam teraz bol hľadať. tu Ono sa dá ísť aj Dobre, von? idem dole. Hej, kamo, on sa dá ísť aj von? Ja som na grille, kamo, ja mi nenapadne. Ja sa budem hrať na kurča na grille. Kamo, ja idem za tebou. Nie, tento nenapadne, kamo, hej, Ten tento... zlatý, znova ten zlatý, on beha iba po mape s nožíkom, kamo. Asi. Nie, on je tu teraz ten zlatý pri mne. Dobre. On nie je zlatý, ale on je v Adidasen. No. Prečo to tento... Nie, prečo? Poď sem, Ja poď tu sem. zostávam pri tebe, kamo. Hej, poď na grill, sme nenapadní. Hej, sme... Ježíš, ty retard. Ježíš. Dobre, konečne prestal hrať tú debilnú muziku, a on ide von, nosí v pásky, Ty kamo. retard. Ja som to uzneral. Prečo to netočím ja? Neviem, ale na to, čo som to ja, ako si ma zabil. Ponižujúco. Ponižujúco som ťa zabil. hej. Keď tak, zabil ma prvýkrát v tejto hre. Ale čo, no, Pšt, určite. Ja pšt, som vždy, keď som uzner, tak ja nalákam do pasce. Pšt, ticho buď. Zabil ma Keď prvýkrát. som uzner, tak Ale ja ticho som buď, nenazbieral. ale ticho buď, vieš to, že mám psa? Zabil ma prvýkrát v hre. Ale mám aj mačku. Čo? Že mám aj mačku, nemám. Ani nechcem. Prepáčte, ja mám rád mačky, ale sú moc chlpaté. Sakra. Už som 35, jaký si level? Ja som 35. Ja som 21. Ježiš, on sa tu pripojil aký nový Hulk. Prečo ma to nespavnlo? Spawnlo. Nespavnlo, ja vidím čierne. Ale hýbeš sa, takže sa bojím. Nehybem. Ja vidím počkaj. iba čierne. 10 sekúnd, tak to mám šancu. Ale hýbeš sa, choď dopredu. Ja ťa vidím, ako keby sa hýbal proste. No výborne. Tak ja vidím iba čierne, tak ja to teda líbnem, no. Prečo? Nelivuj. Zahráš jednu hru bezo mňa, no. Ježiš, kamo, tento zlatý vypadal mi nenapadne. Hej, a koľko vlastne už točíme hier? 3, tuším, 4, neviem. Si tu? Hej, si tu? OK. Taky sme tu asi sami. OK. Čo? Koľko točíme už hier? Koľko točíme už hier? Hej, kámo, tento zlatý, je to ten zlatý, on ide moc za mnou. To mi hovor, veď ja už nehrám dávno. Aha. Hej, aké máme vôbec úbohy? Neviem, ale nebol to ten zlatý. OK, tak aby som zdal ešte jedno kolo, počkaj, aby sme na showmana, až to stihne ešte za to jedno kolo a potom by sme to mohli ukončiť. Aby Ja som už tam. OK. Hej, poď na tento stromček, on sa tu dá epicky busnúť. Poď sem a skáč. Musíš skákať na mne. A teraz ja chcem vyskočiť hore. Hej, postav sa na ten stromček. Ježiš.
A teraz skáč. Jo, ja som úplne vylečil. Hej, pamätáš si, čo sme hrali ten, ako sa to volalo, Before Dawn? A to je, čo si bol ten slasher a nemohol si zabíjať, tak iba ty ku mne prišiel a som tak úplne padol na zem. Pamätáš si to? Ja iba však to bolo v tých funny momentoch. No. A tam som sa asi najviac zasmal tedy. Ináč chod za týmto šaškom. Viem, šaškou. Tak, je akože Saint Nicholas, čo je za meno? Tomu mamka nevedela vymyslieť lepšie meno ako Nicholas, čiže ako to. Ja ho budem volať Saint Nectar. Už sa votovalo za mapu? Nie, však ešte hrajú, Mišo. Hej, prečo ho nezabíja, debilko? No hurá. No tak... On má taký perfektný nožík, on má taký dalmatíncovi, či čo to tam má. Ježiš, ja to neviem rozpoznať, Ježiš, ja som taký sprostý v rozpoznávaní psov, to je ten, Ježiš, to je ten, husky, no. Rúžový. Nechápem, prečo si dal rúžový nožík vlastne, alebo fialový. Nikto ma nehejtúči za to, že som farboslepý. Jak hituje do toho zabitého, on hituje do zabitého. Ok, obi sme sa spali na sebe. Hej, skáč, iba skáč. Sakra, hovoril som ti skáč. Jo, ping. A ja som neskákal. Víš, a ty ma vyhadzuješ vyššie, keď neskáčem ja. Teda keď, skoč na mňa a ja budem iba skákať a ty neskáč. Neskáč ty. Ja vyvedem vyššie. Počkaj, my sme sa objímali vo vzduchu. Stoj! Poď na tú hviezdu. Jo! Kamo, mne sa raz úplne podarilo epicky dostať niekde až na výšku toho snehuláka. Jakého snehuláka? Tu je taký snehulák na tej budove. Na tej budove bol taký veľký snehuliak. Krásne. Dobre, inocient, kámo. Určite, kámo, keď toto hovoríš, tak sa úplne prezredíš, že si murder. Ale ja som proste inocient, takže... Ty si proste inocientský murder, tak ti to poviem. Ježiš, kámo, oni idú za mnou traja, ja neviem rozpoznať, kto je murder, ale tento je murder, lebo ten jediný ostal pri mne. Áno, on má aj nožík, Kápo, nezasekávaj ma. Máš pri sebe murdera? Hej, asi áno, lebo ide furt za mnou. Tam ešte 4 coiny a môžem mať 50 level a ja otvorím. Ešte 3. Nie, to nie je murder. Nie, oni ma zabili, chlapče. Ježiš. Nie, on je to ten zlatý, ježiš. Dva coiny. Dobre. Takže ja by som to tu aj ukončil. Dúfam, že sa vám dneska ešte videjko páčilo. Ak dáte like, odber, koment. A ja sa mi lúčim a čaute. Čus.